Donald Trump je jedna z najkontroverznejších a najviac diskutovaných postav v súčasnosti. Je milovaný aj nenávidený, ale rozhodne je vždy stredobodom pozornosti. Poďme sa pozrieť na 10 faktov o Trumpovi, ktoré vás možno prekvapia. Vedeli ste, že Donald Trump má svoju vlastnú hviezdu na hollywoodskom chodníku slávy? Získal ju v roku 2007 za svoju reality show The Apprentice. Táto hviezda však odtedy zažila ťažké časy. Niekoľkokrát ju poškodili, či dokonca úplne zničili. Trump nie je fanúšikom luxusnej kuchyne. Naopak miluje rýchle občerstvenie. McDonald's, KFC či dobre prepečený steak s kečupom sú jeho favoriti. Tvrdí, že fast food je čistý a menej rizikový, pretože je pripravovaný v kontrolovaných podmienkach. Trump sa niekoľkokrát objavil vo filmoch a seriáloch. Najznámejšia scéna je z filmu Sám doma 2, kde Kevin stretne Trumpa v hoteli Plaza. Tvorcovia filmu mohli pritom v Trumpovom hoteli natáčať len pod podmienkou, že sa Trump objaví vo filme. Zahliadnúť ste ho mohli aj v seriáloch ako Fresh Prince alebo Sex v meste. Možno vás prekvapí, že Donald Trump bol súčasťou WWE a dokonca sa dostal do wrestlingovej siene slávy. V roku 2007 mal súboj miliardárov s majiteľom organizácie Vinceom McMahonom. Samozrejme nezápasili sami proti sebe, ale bojovníci bojovali za nich. Trumpov bojovník vyhral a McMahon si musel oholiť hlavu priamo v ringu. Trump mu s tým dokonca vlastnoručne pomohol. Trumpov starý otec Friedrich Trump emigroval do USA z Nemecka na konci 19. storočia. Paradoxom je, že Trump v minulosti tvrdil, že jeho predkovia sú zo Švédska. Celkovo je Donald Trump známy šírením rôznych kontroverzných názorov. Jedným z najznámejších je jeho tvrdenie, že globálne otepľovanie je výmysel vytvorený Čínou, aby poškodilo americkú ekonomiku. Keď sa stal Trump prezidentom, rozhodol sa, že svoj plat vo výške $400,000 ročne nebude prijímať. Namiesto toho ho daroval na rôzne charitatívne účely a vládne projekty. V 80. rokoch vydal Trump stolnú hru s názvom Trump the Game, ktorá mala byť podobná ako hry Monopoly, ale s luxusnejším nádychom. Hra však bola fiaskom a rýchlo zmizla z trhu. Trump je známy svojimi nehnuteľnosťami. Okrem slávnej Trump Tower v New Yorku vlastnil a prevádzkoval hotely, kasína a golfové kluby po celom svete. No a jedna pikoška na záver, Trump bol prvým prezidentom, ktorému bol trvalo zablokovaný účet na sociálnej sieti. V roku 2020 tak urobila platforma Twitter, dnes známa ako X, keď zablokovala Trumpovi účet z dôvodu rizika ďalšieho podnecovania násilia. A to bolo 10 zaujímavostí o Donaldovi Trumpovi. Ktorý vás prekvapil najviac? Napíšte to do komentárov a nezabudnite dať like a odber pre viac zaujímavých videí. Vidíme sa na budúce.